Takže vážení hostia, milí priatelia, nadšenci prírody, ja vás tu vítam znova už po šiesty krát, tuším, dnešná téma bude znova zameraná na ďalšiu skupinu živočíchov, možno trošku netradičnú. Mám tu pri sebe kolegyňu z Národného parku Slovenský raj, ktorá sa venuje práve netopierom, no a v najbližších minútach vám porozpráva niečo o tejto zaujímavej skupine živočíchov, takže ja jej odovzdávam slovo, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem. Takže ja by som dnes predstavila netopiere tak, ako je názov, sú to takí piloti v tme. Takže, čo sa týka netopierov, tak táto skupina sú to vlastne lietajúce cicavce a používajú k letu, využívajú aktívny let, to znamená, že zapájajú aktívne svalstvo. Orientujú sa za pomoci ultrazvukových signálov. Využívajú k tomu tzv. Echolokáciu. Tá echolokácia to je vlastne to, že netopier vyšle ultrazvukový signál, ktorý sa mu od daného predmetu alebo od jeho koristi, od hmyzu, ktorými sa živí, sa mu vlastne ten signál vráti, ten zvuk, a na základe toho vie, kde vlastne ten daný predmet alebo ten hmyz, tá jeho potrava je. Naše netopiere, čo sa týka netopierov žijúcich na Slovensku a v Európe, sú mizožravé, čo je potrebné vedieť, pretože často medzi ľuďmi poverí, že netopiere sa živia krvou a nie je to teda pravda, nemusíme sa toho obávať. Čo sa týka ďalších vecí, tak netopiere sú užitočné práve tým, že dokážu skonzumovať obrovské množstvo hmyzu. Napríklad taký netopier vodný za jednu noc skonzumuje až 6000 jedincov komárov. Taktiež všetky netopiere, ktoré sú na Slovensku, sú zákonom chránené a taktiež na nich myslí aj európska legislatíva. Sú to živočichy s nočnou aktivitou, takže cez deň v podstate spia v svojich úkrytoch a nestretneme sa s nimi. Až potom počas noci za súmraku vylietávajú a idú vlastne na svoje loviská, kde vlastne počas noci lovia. U netopierov je takým typickým niečím tzv. Zimný spánok, čo je vlastne hibernácia. Netopiere vlastne celé zimné obdobie trávia v svojich úkrytoch, sú to väčšinou podzemné priestory, nakoľko potrebujú k svojmu spánku konštantnú teplotu, ktorá neklesne pod bod mrazu, taktiež vlhkosť a pokoj. Dožívajú sa 10 až 30 rokov, to je v závislosti od toho, o aký druh sa jedná. Na Slovensku sa vyskytuje 28 druhov momentálne, ktoré sú zistené. Prejdem potom ďalej vlastne na špecifika, ktoré vlastne teda na druhy, ktoré sa vyskytujú v našom okolí na území Národného parku Slovenský raj. Chceli si napríklad preložiť aj taký názov, odborný názov netopierov, radu netopierov chiroptera, tak to vlastne v preklade znamená chiro je ruka a ptera krídlo, keďže svoje ruky majú v podstate premenené na krídla. Ukážu vám vlastne názorne na jednom obrázku, ako k tejto premene došlo, respektíve porovnaní s vezmeme ľudskú ruku, ako to máme vlastne my. Následne tu je na tomto obrázku vyobrazené krídlo netopiera a vtákov. Takže vlastne, čo sa týka tých jednotlivých článkov prstov, tak medzi tie vlastne netopierom narástla lietacia blana, ktorá vlastne umožňuje netopierom potom lietať. Takže pošlom to kolovať, aby ste si to prípadne mohli pozrieť ešte zbližšie. Čo sa týka netopierov celosvetovo, tak na svete žije veľmi veľa druhov netopierov, je to až vyše 1100 druhov, a to je vlastne až pätina všetkých cicavcov, a taktiež sa tu tieto netopiere vyskytujú veľmi dlho, žijú tu už desiatky miliónov rokov, sú teda najstarší obyvatelia našej planéty. Prosím. Čo sa týka stavby tela, tak ako som už spomínala, k
tomu, že vlastne majú krídla, došlo tým, že sa premenili ich predné končatiny na vlastne na krídla. Došlo k tomu tak, že medzi jednotlivé prsty vlastne tam im narastla vlastne počas evolúcie, ktorú sa to vlastne vyvíjalo, narastla im lietacia blána a tá im dnes umožňuje lietať. Ak si vezmeme, ako to je u nich s prstami, tak podobne ako my, aj oni majú palec, to je vlastne tento článok, to je vlastne ich prvý prst, tak ako my. Nasleduje druhý článok prstu, tretí, štvrtý a piatý. Nohu majú zase klasickú, vlastne majú voľné tie prsty, takže to je kvôli tomu, aby mohli potom aj šplhať a liesť po pevnom podklade. Toto je vlastne taký obrázok netopiera, vlastne jednotlivé časti tela, že môžete si všimnúť, že to telo je v podstate uspôsobené najmä tomu letu. Prosím ďalej. Takže majú teda, ako som spomínala, k lietaniu prispôsobené svoje telo, je pomerne malé, majú sústredené orgány, pevnú kostru. No a taktiež si treba uvedomiť, že vlastne aj tie jednotlivé kosti sú v tom vlastne uspôsobené, kľúčné kosti a hrudná kosť sú silné, kosť vretenná je mohutná a kosť laketná je slabá. Dôležité je, že na prsnej kosti je hrebeň, na ktorú sa upínajú lietacie svaly, ktoré im potom umožňujú lietať. Čo sa týka zmyslov, tak u netopierov je najviac vyvinutý hmat a sluch, potom nasleduje čuch. Je to najmä kvôli tomu, že sa vlastne orientujú ekolokáciou. Čo sa týka ešte tej stavby tela, vrátim sa k tomu, že netopiere majú tie ušnice, ktoré má každý jednotlivý druh, tak sa vlastne tým líšia, sú to vlastne rozpoznávacie znaky. V tých ušiach majú tzv. Ušné záklopky alebo viečka, čo sú praviusy, to je tento útvar, vlastne nachádzame, kde vlastne ušnice sa skutočne veľmi líšia, dnes sa vám ešte ukázať taký prehľad, čo sa týka netopierov, ktoré sa vyskytujú u nás, to je vlastne prehľad uši netopierov, ktoré sa vyskytujú na Slovensku, alebo je tu ešte pár, myslím, zamiešaných, ktoré sa vyskytujú v Európe, tiež po tom kolove. Zerajte si. Dobre, poprosím ďalej. Takže ako už bolo spomenuté, netopiere sa orientujú za pomoc echolokácie, čo je vlastne vydávanie signálov vysokofrekvenčných zvukov, tzv. Ultrazvukov, čo je nad vlastne nami počuteľné zvuky nad 20 kHz. My teda tieto zvuky nepočujeme, však netopiere sa s nimi veľmi dobre orientujú a komunikujú vlastne medzi sebou. Tie zvuky jednotlivé, ktoré vydávajú, sú tzv. Kliky, vznikajú v hrtane. Tie následne vysielajú buď cez nos alebo ústa. Záleží to od toho, ku akej čeľadi patria. U čeľadi je podkovárovité, neofide, vydávajú tieto zvuky cez nos, ale u zvyšných netopierov, u čeľadi je vespertilionide, alebo netopierovité, vydávajú tieto zvuky cez ústa. Následne ten zvuk, ktorý vydajú, tak vlastne tú ozvenu zvuku zachytia ušami. Vzdialenosť predmetu určia podľa toho, kedy sa im vráti vlastne zvuk, taktiež smer, odkiaľ prichádza sprava alebo zľava, určia tým, či ho zachytia vlastne tým pravým uchom skôr alebo ľavým napríklad. Čo sa týka echolokácie, tak nie sú jedinými, ktoré v prírode využívajú tento vynález. Echolokáciu využívajú teda aj vtáky, napríklad bačaro jaskinní alebo dážďovníky žijúce v Ázii, v Austrálii, ale taktiež možno viac známe sú to morské cicavce ako delfíny, dvorbáni alebo kosatky. Čo sa týka toho vlastne celého procesu, ako vlastne bola objavená echolokácia,
tak vlastne túto orientáciu netopierov v priestore objavil biolog Donald Griffin v roku 1944. Ale už aj pred ním vlastne boli vedci, ktorí skúmali túto orientáciu týchto živočíchov. A napríklad takým pomerne známym je taliansky biolog Lazaro Spallanzani, ktorý vlastne pokusmi zistil, že netopiere dokážu aj napriek tomu, že vlastne ich, že im vlastne ako keby zaviažeme oči, že nevidia, tak sa tak dokážu loviť hmyz a orientovať sa. Neskôr vlastne, čo sa týka tej samotnej myšlienky orientácii pomocou ultrazvuku, tu objavil vlastne v roku 1912 Hartridge. Vedec menom Hartridge. Poprosím ďalej. Ku stavbe tela by som ešte spomenula to, že vlastne netopiere, tak ako všetky, ako teda väčšina cicavcov, má telo pokryté srsťou, avšak tie vlastne lietacie blány, ušnice, nosné prívesky, tie sú pokryté zmyslovými brvami. Chvost niekedy majú, ale niekedy nie. Záleží to teda od konkrétneho druhu netopiera. Čo sa týka článkov prstov, tak toto som vám už vlastne vysvetlila, takže sa môžeme presunúť ku chrupu. Čo sa týka chrupu, tak majú ho pomerne ostrý, aby mohli vlastne tú svoju potravu, hmyz poriadne vlastne rozžuť a stráviť, takže je pomerne ostrý, je podobný chrupu hmyzožravcov. A má vlastne vyvinuté očné, má ten chrup je s vyvinutými očnými zubami. U netopierov zadné končatiny vlastne sú zadné končatiny trošku iné, ako majú ostatné živočichy, nakoľko väčšinou netopiere visia počas odpočinku alebo v zimnom spánku a preto potrebujú, aby ich kĺby na zadných končatinách, na nožkách boli vlastne iné, aby sa mohli takto zavesiť dole hlavou. Niekedy na končatine ešte je taká zvláštna kosť, ktorá sa nazýva ostroha alebo kalkár. Je to vlastne špecifický morfologický znak, na základe ktorého určujeme niektoré druhy netopierov. Čo sa týka stavby miechy, tak je tiež ojedinelej stavby, je pomerne krátka s vysokým podielom sivej hmoty. Prosím ďalej. Tuto je vlastne systematické zaradenie, ktoré je u netopierov pomerne komplikované, avšak chcela som to pre ilustráciu tuto dať, aby pre tých, ktorí to možno zaujíma, ktorých zaujíma viac ten systém, alebo čo sa týka takého už hlbšieho poznania, tak aby mali taký vlastne prehľad, ako to vlastne je. Pre nás je v podstate dôležité, začali by sme, môžeme si povedať k tomu, vlastne bavíme sa tu dnes o netopieroch, čo je vlastne druhý najpočetnejší rad cicavcov, takže ich skutočne veľmi veľa. Preto je tá klasifikácia aj taká pomerne zložitá a netopiere v zásade sa delia potom ďalej ten rad chiroptera na podrady, a to na kalone a na netopiere. Čo sa týka potom tých samotných netopierov, tak máme čeľadi, ako som už spomínala, podkovárovité a netopierovité. Z podkovárovitých máme na Slovensku tri druhy podkovárov. Čo sa týka netopierovitých, tak je to vlastne zvyšok tých druhov. Máme tu 10 druhov rôznych netopierov, máme tu večernicu, máme tu tri druhy raniakov, potom máme večernice rodu Eptesicus, večernice z rodu Pipistrellus, uchanu čiernu. Takže tak, ako to vlastne vidíte na tomto systematickom zatriedení, dostaneme sa ďalej. Ešte k tomu systému len spomeniem, že v podstate vývojom času sa vždycky to systematické zatriedenie vylepšuje, alebo vlastne na základe molekulárnych metód, tých najnovších, sa vlastne preklasifikovávajú
rôzne druhy, mení sa to vlastne. A čo sa týka toho takého posledného systematického zaradenia, alebo o tom toho zaradenia, o ktorom hovorím, tak to bolo vlastne v roku 2005 na základe vlastne takých aj tých fosílnych nálezov. Takže je to pomerne zložitá vedecká disciplína, ktorá sa týmto veciam venuje. Pre nás vlastne tuto na obrázku môžete vidieť takého netypického netopiera, ktorý sa u nás samozrejme nevyskytuje. A je to netopier z rodu Desmodontidae, čo je vlastne Desmod, je to vlastne v preklade po slovensky je to upír. Tieto druhy netopierov, tento konkrétny druh sa vyskytuje v Strednej a v Južnej Amerike a je to jediný netopier, ktorý sa živí krvou, nežije u nás, to je potrebné si zapamätať, žije teda v Strednej a v Južnej Amerike, to ešte raz dôrazním. A nie je to tak, že by sa živil krvou ľudí, ale krvou dobytka alebo menších vtákov. Takže nie je to, skutočne sa nemusíte obávať ovier, ktoré kolujú, alebo ak ste videli nejaké horory, že by netopiere boli nebezpečné pre nás. Poprosím ďalej. Niečo trošku bližšie si predsa len povieme k podradu netopiere a ku kaloňom, pretože tu sú v podstate pomerne veľké rozdiely a je dobré vlastne o tom vedieť, takže vlastne čo sa týka netopierov, tak môžeme si zapamätať, že sú to jedince, ktoré sú pomerne malé, majú guľatú hlavu, maličké očka. Ako vidíte na fotografii, tuto máme večernicu malú, je to skutočne maličký netopierik, má len 4 gramy, váži ako vlastne kocka cukru, takže je skutočne neškodný, je to veľmi krehké stvorenie, ktoré pri kontakte s nami má o mnoho väčší strach ako často my. Čo sa týka teda netopierov, tak ako som spomínala, sú hmyzožravé zriedka, kedy sa živia ovocím, alebo ako som spomínala, toho jeden druh netopierov, ktorý sa živí krvou. Taktiež tu mám také maličké ešte maketky. Takže v podstate, čo sa týka veľkosti tela, keďže dnes bolo v pláne aj vziať vám tu na ukážku živého netopiera, pretože nás práve Národného parku máme taktiež rehabilitačnú stanicu, v ktorej z času na čas teda k nám prichádzajú netopiere, ktoré sú vlastne zranené alebo podvýživené. Je potrebné ich dokrmiť, postarať sa o nich a následne ich vypustiť. Takže z času na čas sú, ale zrovna teraz v tomto období, v týchto posledných týždňoch sme žiadneho netopierika nemali, takže som vám ho nemohla doniesť ukázať. Tak som vzala aspoň takéto maketky, čo sa týka, aby ste vlastne si vedeli porovnať, ako vyzerá taký kaloň a netopier. Takže čo sa týka netopierikov, sú to skutočne, teda podrad netopierov, sú to skutočne maličké netopiere, toto je ešte taká menšeninka, možno viac ako v reáli. V reálii netopiere u nás sú zhruba takéto, hej, veľkostne, ale ide o to, aby ste si všimli tie jednotlivé znaky. Že netopiere vlastne, ako sú, majú v podstate maličké telo, kýmto kalone, sú to o mnoho väčšie, sú o mnoho väčšie, čo sa týka rozmerov tela a tá ich hlava je veľmi, je úplne iná ako u netopierov. U kaloňov vidíme, že majú vlastne tú hlavu takú psovitú, takú pretiahnutú, majú pomerne veľké oči a malé ušnice. To rozpätie krídel môže byť obrovské až 1,5 metra, ale tieto druhy vlastne kaloňov sa vyskytujú v teplých tropických oblastiach, či už v Afrike, v Ázii alebo v Austrálii. Živia sa najčastejšie ovocím alebo taktiež rybami a nepoužívajú k väčšinou echolokáciu. Takže pošlem kolovať, aby ste si vedeli popozerať, nech sa páči, ako taký kaloň netopierik vyzerá. Môžeme ďalej prísť. K životu netopierov, budeme sa teda teraz baviť o netopieroch, ktoré sa nachádzajú u nás, tak čo, popíšeme si vlastne taký celý netopierý rok, čo vlastne tie netopiere robia počas celého roka. Tak v jari
sa netopiere presúvajú do letných úkrytov. Pretože počas zimného obdobia, ako som už spomínala, spia zimným spánkom a následne na jar, väčšinou je to v tomto období, v mesiacoch marec, apríl, sa zobudzajú a prechádzajú na úkryty, kde sa budú vyskytovať celé leto, prípadne do úkrytov, kde vlastne potom v letnom období, v mesiacoch jún až august, sa im vlastne narodia mláďatka a ich budú vychovávať. V letnom období je to u netopierov tak, že väčšinou samičky s mláďatkami sa zdržiavajú osobitne, kým samčekovia žijú samotársky alebo v menších skupinách mimo samičiek. V jesennom období vtedy nastáva párenie a pripravujú sa na zimovanie, to znamená, že ten netopierik sa musí poriadne vykrmiť, aby mal dostatočné tukové zásoby a mohol vlastne prežiť celú zimu. Potom koncom novembra a v decembri už nastáva u nich zimný spánok. Sú vlastne, presunú sa ešte vlastne v tom jesennom období, keď sa pripravujú na to zimovanie, tak sa presúvajú aj bližšie k podzemným priestorom a priamo do nich. Následne tam vlastne sa uložia k zimnému spánku a až do toho februára strávia čas v svojich podzemných úkrytoch, či už sú to jaskyne, štôlne, rôzne pivnice, akýkoľvek vlastne podzemný priestor, kde je stála teplota a vlhkosť. Môžeme ďalej. Alebo ešte poprosím späť, keď sa dá. Ešte jednu vec vám možno trošku poviem. Tuto na fotografii vidíte náš druh netopiera, je to ucháč sivý. Ten je vlastne typický tým, že keďže má veľmi veľké ušnice, tak v zimnom období, keďže zimujú v jaskyniach, vyhľadávajú rôzne štrbiny, tak niekedy mu tie ušnice doslova prekážajú a z toho dôvodu si ich takto zloží za predlaktie, ako to vidíte na tejto fotografii. A to, čo mu tu trčí, to nie sú uška, ale len tie ušné riečka, trávusy, ktoré som spomínala predtým. Prosím ďalej. Čo sa týka rozmnožovania, tak to nastáva na jeseň. U netopierov je to také celkom zvláštne, pretože spermie zostávajú vo vagíne u samice do jary, lebo ovulácia nastáva až na jar, takže vlastne netopieriky takto vlastne majú takéto špecifické rozmnožovanie. Toto vlastne sa týka všetkých našich netopierov s výnimkou lietavca sťahovavého, u ktorého dochádza k oplodneniu po spárení a vývoj plodu sa pozastaví, čo odborne nazývame latentná gravidita. Gravidita trvá na Slovensku do júna, potom rodia jedno mláďatko, niekedy aj dve, ale je to skôr výnimočné, tie mláďatka sú holé, spočiatku ich samička nosí na sebe, živia sa materským mliekom, keďže sú to tak cicavce ako my. Neskôr, keď už sú trošku väčšie, keď podrastú, tak ich vlastne necháva v úkryte, v tzv. Škôlkach. Je ich tam viac tých netopierých mláďat a tie sa navzájom aj zahrievajú a taktiež tie samičky si vyberajú priestory, kde je pomerne vysoká teplota. Preto v letnom období napríklad často kolónie samičiek s mláďatami nájdeme v podkroviach budov, kde je vždy pomerne teplo, napríklad v podkroviach kostolov, objektov, kde sa vlastne to podkrovie nevyužíva tak, aby mali opäť kľud v tej výchove mláďat. Tie netopierie mláďatka sa vlastne osamostatňujú zhruba po dvoch mesiacoch a už vlastne na jeseň sa dá povedať, že fungujú ako takmer dospelé jedince a riadia sa tým, čo vlastne robia ich rodičia, takže idú taktiež na tie zimoviská, zimujú a ďalej žijú tak, ako ich kamaráti. Na fotografii vidíte samičku netopiera obyčajného alebo veľkého, ktoré má mláďatko. To mláďatko ešte je na tej samičke, čo vidíte možno toto takto pod krídlom, že čo si drčí. To je práve to mláďatko, ktoré je z tej brušnej strany prichytené na matkinom tele. Prosím ďalej. V podstate
podstate túto by som vám chcela ozrejmiť, kde vlastne všade netopiere môžeme nájsť. Je rozdiel, či sa jedná o úkryty, ktoré netopiere obývajú v letnom alebo v zimnom období. V letnom období sú to najčastejšie podkrovné priestory budov, či už ide o kostoly, ako som spomínala, pretože tam vlastne sa združujú väčšinou, zdržiavajú väčšinou samičky, kde rodia mláďata, alebo či sú to už povaly domov, rekreačné chaty, v podstate potrebujú akékoľvek úkryty, kde by neboli rušené. Taktiež využívajú škrbiny a vetracie atikové otvory na panelových domoch, na našich sídliskách. Tieto panelové domy využívajú veľmi radi kvôli tomu, že im pripomínajú veľmi ich pôvodné úkryty. Potom sa taktiež vyskytujú v stromových dutinách, s čím je v poslednej dobe pomerne problém, nakoľko hospodárenie v našich lesoch prebieha spôsobom, akým prebieha, takže sa často s porastom odstraňujú práve takéto butľavé stromy, ktoré sú veľmi dôležité práve pre netopiere, avšak ľuďom hospodáriacim v lesoch občas vadia, takže tých stromových dutín je v podstate pomenej, preto netopiere boli aj nútené nájsť si nejaké iné ukryty, takže treba sa touto vecou zamyslieť. Čo sa týka tých stavieb ďalších, kde si ich nájdeme v letnom období, tak sú to napríklad rôzne lesné chatky alebo rekreačné chaty a tam sa nachádzajú pod obkladmi, často za okenicami. Vlastne všade tam, kde je akýkoľvek maličký priestor, kde môžu počas dňa stráviť v kľude a oddychovať, kým večer nezačnú byť opäť aktívne. V zimnom období, ako som už spomínala, tak idú do podzemných priestorov. Tuto napríklad na fotografii je vstup do jednej z najvýznamnejších zimovisk netopierov v Slovenskom raji, do jaskyne Psie diery. No a vlastne k tým zimoviskám ešte sa vrátim ďalej v prednáške. Čo sa týka miest, kde vlastne lovia, tak nachádzame ich úplne všade, či už sú to záhrady, parky, rôzne lesné porasty alebo otvorená krajina, v okolí vodných tokov, priehrad, jazier, ale taktiež v blízkosti pouličných lám, kde sa koncentruje väčšie množstvo hmyzu. Prosím ďalej. Ako vlastne netopiere zisťujeme, tak aby sme vlastne vedeli, aké druhy vlastne v našom okolí žijú, tak je potrebné netopiere monitorovať, kontrolovať. Najčastejšie robíme kontrolu ukrytov. V letnom období sa zameriavame na budovy a v zimnom období teda na podzemné priestory, na jaskyne a bane. Ďalšou takou metódou je detektoring, kedy vlastne využívame prístroje, špeciálne ultrazvukové detektory, ktoré zachytávajú netopierý ultrazvuk, premieňajú ich do nám počuteľných zvukov a na základe týchto zvukov a analýz vieme určiť, o aký druh netopiera sa jedná. A taktiež ešte je ďalšia metóda, a to je odchyt do sieti. Tu na týchto fotografiách vidíte prácu v teréne, či už zo zimného obdobia, takto vlastne v zimnom období chodíme do podzemia s svietidlami a vizuálne vlastne sčítavame netopiere, určujeme, o aké druhy sa jedná a počítame fyzicky, koľko ich tam je v letnom období, obdobne, ale v budovách. Pozrieme ďalej. Čo sa týka tej ďalšej vlastne metódy zisťovania, tak to je ultrazvukový detektoring. Máme tri druhy ultrazvukových detektorov. Ja som vám tu doniesla aj ukázať nejaké ultrazvukové detektory. Ja tu mám ultrazvukový detektor heterobinovací. Je to vlastne taký základný druh detektora, ktorým vlastne zisťujeme netopiere. Predvediem vám, ako funguje a potom vám pošlem na kolovanie, aby ste si pozreli, ako takýto prístroj vyzerá. Takže tento prístroj v podstate po zapnutí má vlastne takýto obdĺžnik, kde vlastne, ktorý prijíma zvuky netopierov. Tie zvuky netopierov
vojdu dnu do tejto skrinky, do tohto prístroja, zmiešajú sa so zvukom, ktorý vydáva tento prístroj a následne budeme my počuť vlastne ten zvuk, ktorý vznikne po zmiešaní. Ten zvuk už výsledný je vlastne pre nás počuteľný, pretože potom vlastne po tom zmiešaní tých zvukov vlastne vznikne zvuk, ktorý už my vieme, počujeme vlastne a na základe toho vieme určiť, aký druh netopiera sa jedná, tu si vlastne ladíme frekvenciu. Teraz napríklad som dala veľmi nízku, takže aj môj hlas momentálne zachytáva. Ak si zvýšime tú frekvenciu, tak už nebudeme počuť nič. Keby sme tu mali netopiera, ktorý by nám echolokoval, vydával zvuky, tak by sme krásne počuli. A potom tu už iba jeden knoflík, ktorým si vlastne ladíme hlasitosť, takže pošlem, môžete si to popozerať. V podstate ešte aj takto vlastne môžeme oskúšať, či vlastne detektor nám funguje, že si vlastne pred tým obdĺžničkom urobíme nejaký zvuk, ktorý následne budeme počuť v tom detektore. Tu máme ešte ďalší druh detektora a to je Frequency Division, ten už je zložitejší. Tento druh detektora umožňuje nahrávať zvuky, ktoré následne analyzujeme v počítači. A ešte taká vyššia trieda druhu detektorov je Times Expansion, ktorý vlastne delí ten ultrazvuk a taktiež následne sa nahráva, ale spomaľuje vlastne tie ultrazvuky, ultrazvukové signály a taktiež robíme vlastne potom ultrazvukové analýzy, takže aj tento detektor vám pošle, môžete si pozrieť, nech sa páči. Pustím vám, ako vlastne v heterodinovacom detektore počujeme zvuky, aby ste mali takú predstavu, čo vlastne z tejto skrinky, keď sa stretneme vonku v teréne, netopiera, čo vlastne počujeme. Takže prvá ukážka bude raniak hrdzavý, to je druh, ktorý sa bežne nachádza na sídliskách. Ďalší druh. Ešte raz. To vlastne také ťukanie, ako keby nejakej guličky o vodnú hladinu. Potom u tých zvukov je to pomerne dosť zložitá vlastne celá tá metodika, pretože zvuky máme mokré a suché, sú rôzne dlhé, takže je to vlastne celá veda ohľadom tejto metódy. Ešte vám pustíme večernicu malú, to je vlastne ten maličký netopierik 4 gramový, ako počujeme. Metódou, ako zisťujeme netopierov, tak to je odchyt do nárazových sietí. Tieto siete vlastne umiestňujeme na miesta, kde netopiere chodia loviť alebo sa prídu napiť, takže buď k vodným hladinám alebo niekde pred nejaké jaskyne. Skúšali sme aj odchyty treba v roklinách slovenského rája. Taktiež sa môžu odchyty robiť na nejakých lesných cestách. Takú odchytovú jednu sieť som vám doniesla tiež na pozretie, aby ste si vlastne skúsili, akú jemnú štruktúru má, aby ste vedeli, ako taká sieť odchytová vyzerá, ktorý tiež pošlo okolovať, môžete si to ohmatať, popozerať, tak sa páči. Môžeme ďalej. No a čo sa týka teda zisťovania zimného výskytu, keď si to už vezmeme na našu oblasť, kde žijeme, teda na územie slovenského raja, tak na území slovenského raja máme obrovské množstvo jaskýň a podzemných priestorov, nakoľko slovenský raj je krasové územie a máme tu skoro až 400 jaskýň a je to teda až 30 km podzemných priestorov. Máme tu také najvýznamnejšie zimoviská a tými sú jaskyne ako Duča a Stratenská jaskyňa.
Nasleduje Dobšinská ľadová jaskyňa. Spravedlňujem sa za malú chybu. V podstate dlhé roky bola Stratenská jaskyňa jednou z najvýznamnejších. Momentálne vlastne výskumy naznačujú, že top lokalitou pre slovenský raj bude práve jaskyňa Duča, nakoľko tam boli učinené veľké objavy priestorov a je tam obrovské množstvo netopierov, až okolo tých 1500. Takže to je skutočne obrovský počet. Taktiež druhovým zložením je to veľmi pestrá lokalita. Veľmi významná je ale taktiež Stratenská jaskyňa. Chcem povedať, že vlastne Stratenská jaskyňa je významnou jaskyňou aj celoslovenským, nakoľko je to veľmi dlhá jaskyňa, v podstate druhá najdlhšia na Slovensku. Aj keď posledné výskumy možno túto lokalitu budú posúvať na tretie miesto, má niekoľko úrovní. Čo sa týka netopierov, je tiež veľmi vyhovujúcou lokalitou, ale tá vlastne tie samotné priestory sú veľmi ťažko sčítateľné a doterajšie výskumy zatiaľ ukazujú, že skutočne tá Duča bude významnejšia lokalita pre výskum netopierov ako je Stratenská jaskyňa. Takouto tretou top lokalitou je Dobšinská ľadová jaskyňa, tu možno niektorí z vás poznajú, tá je prístupná pre verejnosť. Tam sa môžete pozrieť, v zimnom období je ale samozrejme uzavretá, je to aj z dôvodu ochrany netopierov, keďže netopiere v zimnom období potrebujú kľud a pokoj na zimovisku tak, aby nedošlo k prebudeniu zo zimného spánku, pretože to by mohlo byť osudné, ako náhle by spotrebovali nejakú množstvo energie, nevystačilo by im to do jary, prebudili by sa a už by nedožili sa vlastne jary. Ďalšou takou významnou jaskyňou je neprístupná jaskyňa, ale tiež pomerne veľká medvedia jaskyňa, nasledujú psie diery a potom je množstvo menších jaskyň, ktoré sú taktiež významné, možno nie tou početnosťou, ale práve tým druhovým zložením. Posím ďalej. V letnom období netopiere nachádzame v tých podkrovných priestoroch. Tu už vlastne vidíte fotografie z lokalít, ako sú kostoly, či už je to katolícky kostol v Hranovnici, alebo kostol s Spiskom Bystrom, či evanjelický kostol v Dobšinej. V týchto kostoloch sa v podkrovných priestoroch nachádzajú veľké kolónie netopierov, kde vlastne tie netopiere obyčajné alebo veľké rodia mláďatá, tá početnosť tam dosahuje okolo 300-400 jedincov na lokalitu, čo je spolu teda až 1200 jedincov netopierov obyčajný. V slovenskom raji teda zatiaľ máme zistených 18 druhov netopierov, najpočetnejšie sa stretávame s netopierom obyčajným alebo veľkým, miotis. Potom je to druhý najpočetnejší podkovár mal, ktorého vidíte na obrázku. Ten je špecifický tým, že v zimnom období sa takto zabaľuje do lietacích blán a takto v kľude odpočíva. Ako som už spomínala, Dobšinskú ľadovú jaskyňu, ktorú vlastne možno aj mnohí poznáte, tak tá je zase špecifická tým, že je to jedným z najvýznamnejších zimových netopiera Fúzatého a Brantovho, a to v strednej Európe. Tá početnosť tam dosahuje tých 360 jedincov, takže je to skutočne veľmi významná lokalita. Taktiež, keďže v jej blízkosti je jaskyňa Duča, tak aj tá jaskyňa Duča má podobný charakter a vyskytuje sa tam taktiež veľké množstvo netopiera Brantovho a Fúzatého. Prosím ďalej. No a čo už sa týka netopierov, ktoré najčastejšie môžeme stretnúť v našom okolí, tak sú to netopiere ako je raniak hrdzavý, ktorého vidíte v právo hore. Potom je to večernica pestrá, ktorá je ľavo a nakoniec je to večernica malá. Takže tieto tri druhy sú veľmi častými našimi spoluobyvateľmi panelových domov, vyskytujú sa v medzipanelových štrbinách alebo vo vetracích atikových otvoroch. Prosím ďalej. Tu vlastne môžete vidieť tie atikové otvory vpravo na fotografii, či už sú to kruhové, alebo potom dole na fotografii takéto obdĺžnikové, medzipanelové štrbiny pod oknom, ako vidíte,
V podstate je to záležitosť, to, že sa netopiere u nás vyskytujú v panelových domoch, je záležitosť posledných rokov, kedy došlo k radikálnemu úbytku prirodzených úkrytov v prírode, ako som už spomínala, tie buchľavé stromy, ale taktiež tieto druhy netopierov, tie naše panelové domy im pripomínajú skalné steny, ktoré aj tie vlastne v dnešnej dobe sú pomerne často využívané lescami, či už na skalolezenie alebo ľadolezenie. To netopierom nerobí úplne dobre, pretože ak tam chcú byť oni a je tam zároveň aj človek, tak dochádza ku konfliktom. Takže poprosím ďalej. Takže ako som spomínala, netopiere sú v našich panelových domov, lenže často sa v dnešnej dobe deje to, že sa panelové domy rekonštruujú a zateplujú, kedy vlastne dochádza k tomu, že tie ich úkryty sú vlastne ničené a dokonca pri týchto zateplovacích prácach sú netopiere taktiež priamo ohrozené, keď stavebné firmy vlastne prídu zateplovať panelový dom a nie je tam urobený výskum netopierov, nie je zistené, kde sa vlastne nachádzajú tie jedince a nie sú vykonané opatrenia pre ich záchranu, tak ešte môže dojsť aj k tomu, že sú vlastne zamurované zaživa, čo je dosť krutá smrť. No ale snažíme sa tomu predchádzať a poviem vám ďalej, ako to vlastne riešené v posledných niekoľkých rokoch. Čo sa týka netopierov, tak to, aby sme ich mohli vlastne nejako zachrániť, tak dávame špeciálne výpusty a tie ich pôvodné ukryty sa nahrádzajú budkami, tie budky sa zapracovávajú priamo do zateplovacej vrstvy, takže potom takáto budka vlastne vidíte na panelách takéto letové otvory a tie môžu netopiere veselo využívať ďalej. Ďalším druhom takým, ktorý na panelákoch sa vyskytuje, sú aj vtáči druh dažďovne tmavý, ktorý taktiež prichádza tým zateplovaním o svoje ukryty a tuto vidíme vlastne budky, ktoré sú vhodné pre dážďovníky tmavé. Takže ďalej poprosím. Ako som už spomínala, existujú možnosti opatrenia, ako vlastne predísť tomu, aby netopiere boli zamurované, aby prežili. Takže je možnosť ich vlastne predtým, než sa tam dá tá zateplovacia vrstva, inštalovať takéto špeciálne výpusty, možno ste to už niekde aj v svojom okolí videli. Sú to vlastne plastové rúrky, PVC rúrky, ktoré sú opatrené ešte vlastne fóliou. Tie vlastne umožňujú netopierovi dostať sa z toho úkrytu von, ale už následne mu nedovolia vrátiť sa späť, pretože ten úkryt vlastne zakrytým tou zateplovacou vrstvou už nebude funkčný, už nie je možné, aby tam boli. Takže sa dávajú takéto výpusty, poprosím ďalej. Treba si uvedomiť, že tým, že vlastne zateplujeme, tak dochádza k úbytku úkrytov. Len pre takú ilustráciu som tu dala vlastne, koľko približne máme zateplených panelových domoch v našom okolí. Tak v Spiskej Novej Vsi sú to už 2/3 v panelových domoch, v Levoči 3/4, v Gelnici 2/4, v Krompachu 2/3. Takže skutočne je každým rokom a každým dňom v podstate menej a menej nezateplených panelových domov. Prosím ďalej. To potom spôsobuje to, že netopiere nachádzame bohužiaľ aj tam, kde by sme to veľmi neočakávali a neprijali si veľmi. Využívajú netopiere potom už, keďže sú zúfale, nemajú kde ísť, tak si nachádzajú ukryty, ako napríklad na balkónoch, či už v topánkach, kvetináčoch, skrinkách. Hľadajú akékoľvek štrbiny pod zateplením, ak bola náhodou stavebná firma nedôsledná, tak sa im podarí vlastne aj už pod to zateplenie nájsť si nejaké ukryty. Toto je vlastne konkrétny príklad tu v Spiskej Novej Vsi z ulici Šoltésovej, keď v minulom roku pred Vianocami sme mali taký opakovaný nájazd netopierov. Tie netopiere bolo pomerne neskoro zateplované. Predpokladám, že to bolo zateplením susediaceho bloku, ktoré bolo vykonávané v pomerne neskorom období. A tým, že tie netopiere museli opustiť tie svoje ukryty, nemali kde akutne ísť, takže hľadali akékoľvek útočište.
Následne to teda vyzeralo. Ďalší záber poprosím takto. Hlásený bol dôvodne, že máme na balkóne niekoľko jedincov. Predpokladala som, že teda pôjde o 5 až 20 jedincov. Vzala som si takúto malú prepravku, avšak tých netopierov tam bolo veľmi veľké množstvo. Okamžite boli, boli odchytené a prevezené a následne vypúšťané tak, aby sa čo najviac rozptýlili a našli nové ukryty. Tu vlastne vidíte, to boli vlastne vypúšťané z balkónových priestorov správy Národného parku. Pri správe Národného parku máme priamo na budove inštalovanú aj budku, kde to vlastne hibernačný box, kde sa mohli uchýliť. Taktiež v susediacej budove, ktorá je ešte nezateplená, taktiež sú tam vhodné ukryty, ukrytové možnosti. Tých netopierov pravím bolo ako kedy, ale bolo to až, bolo to na trikrát bol vlastne uskutočnený tento odchyt a maximálny počet bol až 100 jedincov. Samozrejme, že pri tých ďalších odchytoch sme už prišli s väčšími prepravkami, pretože už sme vedeli, že tento problém je teda dosť závažný. Poprosím ďalej. No a teraz by sme si možno niečo povedali o tom, či sú netopiere pre nás nebezpečné. Často kolujú totiž rôzne povery, že netopiere sa zamotávajú do vlasov. To nie je pravda, to nám hneď osvetlím, ako vlastne táto milná predstava vznikla. Bolo to vlastne na základe toho, keďže o netopieroch sa vždycky pomerne málo vedelo, ľudia si predstavovali, že no už keď sa teda orientujú tým ultrazvukom, tak ako to je, ten vlas je vlastne veľmi jemný. Dokážu oni vlastne tým ultrazvukom zachytiť ten vlas? Je to niečo, čo oni rozoznávajú, alebo nie? Skutočne je to tak, že vlas síce má veľmi jemnú štruktúru a napriek tomu netopiere ho dokážu zachytiť a nemajú s tým problém. Táto povera vznikla skôr z takej nevedomosti a možno jediným takým reálnym podkladom pre túto poveru bolo, že ľudia veľmi radi chodili do nejakých možno jaskýň, taký možno viac odvážni ľudia, dobrodruhovia. A niekedy sa stalo to, že stretli tam netopiere, ktoré boli ešte mladé a tie ešte nemali takú dobrú koordináciu. A tak sa teda jemne šuchli okolo tie vlasy, no a vznikol z toho obrovský zádrhel, zamotal sa mi netopier do vlasov a rôzne takéto povery. Ale vravím, je to skôr povera, ktorá je dlhodobo tradovaná. Ja, ako vidíte, mám dlhé vlasy, robím s netopiermi od 13 rokov a ešte v živote sa mi nestalo, že by netopier, čo je len narazil do mojich vlasov. Takže nemusíte sa tejto povery báť. Druhá obava je skrz rôzne filmy, horory najčastejšie, kedy netopiere vykresľujú ako zlých démonov, čertov, ktorí cicajú krv. Nie je to pravda, ako sme si povedali, naše netopiere sú výlučne hmyzožravé a čo sa týka netopierov, tak na svete existuje skutočne len ten druh, ktorý som už spomínala, ktorý sa živí teda krvou, ale je to v Strednej a Južnej Amerike a tiež to nie je ľudská krv a v takých veľkých množstvách, ako to často prikresľujú vo filmoch. Čo sa týka parazitov a ochorení, tak ani z tohto titulu sa nemusíme nejako netopierov obávať. Áno, netopiere tak ako väčšina živočíchov majú svoje parazity, či už sú to nejaké vonkajšie alebo vnútorné parazity, ale tieto parazity sú špecifické pre netopiere, teda to znamená, že ich môžu mať len oni a človek pre nich nie je zaujímavý. Takže nemusíme sa skutočne báť týchto parazitov, nie sú prenosné na človeka. Čo sa týka besnoty, tak u netopierov bola teda zistená besnota. Je to vlastne lysavírusová infekcia. Boli zistené vlastne aj prípady nakazenia, čo sa týka netopiera, z netopiera na človeka, ale tieto prípady sú celkovo celosvetovo v svete extrémne vzácne a k tejto nákaze môže dojsť iba pri neodbornej manipulácii. Na Slovensku boli v podstate zistené, boli izolované vlastne v dvoch prípadoch, ten
vlastne vírus, lysá vírusové infekcie. V laboratórnych podmienkach žiadny človek na Slovensku zatiaľ, čo by ju nemal bez notu, že by ju mal od netopiera. Vlastne najčastejšie, čo také rezervuárne druhy alebo druhy, u ktorých táto infekcia môže byť, tak to sú večernice pozná alebo večernice malé, ale skutočne si musíme uvedomiť, že nie je riziko obávať sa, nakoľko treba si zapamätať, že s netopiermi netreba nevhodne a rizikovo narábať a vtedy riziko nákazy je skutočne zanedbateľné a pohryzť vás môže len taký netopier, ktorého sa snažíte chytiť, zraniť alebo mu niečo urobiť a je to vlastne jeho prirodzená reakcia, že sa bráni. Poprosím ďalej. Čo sa týka netopierov a ich ochrany, tak legislatívne sú u nás všetky druhy netopierov chránené, a to zákonom 543 z roku 2002 a príslušnou vyhláškou. V tomto zákone máme aj priamo napísané, že vlastne chráneného živočícha je zakázané úmyselne odchytávať v jeho prirodzenom areáli, úmyselne zraňovať alebo usmrcovať, úmyselne rušiť v prirodzenom areáli, najmä v období, či už je, ak sa jedná o vtáku, tak v období hniezdenia alebo rozmnožovania u netopierov, v čase výchovy mláďat, počas zimného spánku alebo migrácie. Taktiež, čo sa týka ochrany netopierov, tak bolo vydané usmernenie Ministerstva životného prostredia a Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja. Toto usmernenie vlastne rieši celú situáciu ohľadne zateplenia budov a toho, aby vlastne bola zabezpečená ochrana či už dažďovníkov tmavých alebo netopierov počas vlastne toho procesu zateplovania. Momentálne sa rieši zateplenie tak, že keď sa spracováva projektová dokumentácia, spracováva sa taktiež odborný posudok na výskyt chránených živočíchov, čiže je to súčasťou projektovej dokumentácie, následne vie aj stavebník, aj investor o výskyte živočíchov na objekte, ktorý zatepluje a sú ďalej riešené navrhnuté opatrenia, ktoré sú potom realizované počas stavby. Čo sa týka európskej legislatívy, tak netopiere rieši smernica o biotopoch a taktiež dohoda o ochrane európskych populácií netopierov Eurobec. Toto je vlastne logo Eurobecu, takýto netopier, keď sa s tým niekde stretnete, tak vlastne jedná sa o túto dohodu a veci okolo nej súvisiace. Prosím ďalej. Čo sa týka praktickej ochrany netopierov, tak je potrebné chrániť aj ich úkryty, pretože to je vlastne kľúčová vec pre to, aby netopiere mohli ďalej prežiť a aby sa im darilo. Z tohto dôvodu robíme to, že do niektorých jaskýň, do vybraných lokalít inštalujeme takéto dvere alebo proste aj iné riešenia sú treba z mrežové uzávery, aby sme zabezpečili pokoj na zimoviskách, aby tu voľne nemohli chodiť do týchto priestorov ľudia, pretože aj napriek tomu, že lokality, vlastne jaskyne, ktoré sú neprístupné, tak by do nich ľudia nemali chodiť, je množstvo ľudí, ktorých takéto podzemné priestory lákajú a nelegálne sa snažia do týchto priestorov vstupovať. Čo sa týka ochrany úkrytov v letnom období, tak sa snažíme na lokalitách, kde vlastne máme netopiere, zabezpečiť, aby boli otvorené metracie otvory a taktiež sa podielame na aktivitách spojených s údržbou týchto priestorov, nakoľko keď si predstavíte väčšiu kolóniu netopierov, za niekoľko rokov vyprodukuje aj nejaký ten trus, takže potom pomáhame pri čistení týchto podchromných priestorov alebo priamo v našej kompetencii správy Národného parku tieto aktivity zabezpečujeme. A čo sa týka teda zateplovania, tak tie zaniknuté úkryty sa nahrádzajú budkami, tie vlastne potom následne kontrolujeme ich obsadenosť, tie budky, väčšina tých budov, ktoré sa dáva do zateplenia, sú bezúdržbové, takže tie netopiere ich môžu roky využívať a nie je potrebné nejako sa o nich špeciálne starať. Prosím ďalej.
No, ak sa vám stane, že nájdete niekedy netopiera, alebo vám treba stane sa aj vletí domov, priamo do izby, tak poviem vám, čo vlastne, ako, čo robiť, ako sa zachovať v takejto situácii. V takejto situácii, že vám vlastne netopier vletí do miestnosti, dochádza z toho dôvodu, keď máte večer otvorené okno, svietite, okolo okna sa zbehne veľké množstvo hmyzu a netopier ide loviť. On sa vlastne pri tom love dostane omylom do vnútra, hej, vlastne prepadne sa doslova dovnútra a potom jeho snahou je dostať sa von, pričom vy môžete urobiť to, že môžete zhasnúť svetlo, ak máte záclonu alebo niečo odtiahnuť, nechať otvorené okno, ten netopier potrebuje čas, aby sa zorientoval v tom priestore a následne sám tento priestor opustí. Takže to je vlastne také prvé riešenie. Ak by sa takú nejakú dlhšiu dobu nedialo, treba si vziať rukavice alebo nejakú pevnú handru, utierať, jemne ho chytiť z vrchu a vypustiť následne. Ak by ste mali strach, dá sa zavolať aj no vlastne na, k nám, na správu Národného parku Slovenský raj, my vám s takýmto netopierom pomôžeme, pretože často v tom prípade, ak už netopier dlhšiu dobu neopúšťa ten priestor, môže byť aj treba nejaký zranený, takže tam už je potrebný aj náš zásah. Ak nájdete v zimnom alebo teda v jarnom, predjarnom období nejakého zoslabnutého jedinca, prípadne v letnom období nejakého poraneného jedinca, je potrebné kontaktovať nás a to na rehabilitačnú stanicu na správe Národného parku. Máme takéto mobilné číslo, ak si ho chcete poznačiť. Nájdete ho aj na internete toto číslo, prípadne na pevnú linku správy Národného parku Slovenský raj. Prípadne, ak je skutočne, ak sa cítite nejako v ohrození alebo neviete si poradiť, môžete vytočiť aj číslo 112. Následne nám bude hlásený vlastne zásah a aj priamo cez linku 112 môžeme zachrániť toho daného netopiera. Dobre, a ešte vlastne na Slovensku funguje aj taká SOS netopierna linka, keď si zadáte www.netopiere.sk alebo poradňa, tam vlastne na celom Slovensku sú kontakty na odborníkov, ktorí vám v tom danom mieste, kde vlastne bývate, poradia a prídu pomôcť s netopiermi alebo zabezpečia jeho rehabilitáciu. No, to by bolo z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť.